informácií o tom, ako sa rozvíjať, ako na sebe pracovať, o tom, ako sa starať o svoje telo, myseľ a emócie. Informácií o tom je plný internet, plné knihkupectva, všade je toho veľa. Ale keby stačilo iba mať tieto informácie, keby stačilo iba si to všetko prečítať, tak nepotrebujeme konferenciu, ako je Happy Company. Ale potrebujeme sa stretávať a potrebujeme zažiť to autentické medziľudské spojenie, ktoré môže vzniknúť iba vtedy, keď sme fyzicky spolu prítomní. A preto si myslím, že konferencia, ako je Happy Company, má veľký zmysel. Mne sa veľmi páčila prednáška Ivy Molnárovej o tom behu, pretože ja som skôr ten mentálny typ a ja tak ako veľmi pracujem s tou mentálnou stránkou a emocionálnou a nie príliš sa venujem svojmu telu, tak mňa veľmi inšpirovala Iva v tom, aby som začala viacej sa hýbať a viacej športovať.